Uh, zdravím ťa, Martin Šimko. Aká je obľúbená kniha na podnikanie alebo celkovo najobľúbenejšia? Puh, to, je ťažké. to je ťažká otázka. Inak uh, pozri na môj Instagram, Martin, tam uverejňujem, vždycky dávam, že, že čo, zrovna, čo zrovna čítam. Uh, ako top knihy, ktoré považujem za úplne skvelé, sú od knihy od Tima Ferisa. To znamená, že... Nástroje titánov, štvorhodinový pracovný týždeň, klub mentorov, štvorhodinový kuchár, štvorhodinové telo, takže od Tima Ferisa, to je, určite, to je určite tutovka. Potom veľmi dobré knižky, v podstate takmer všetko, čo vychádza v nakladateľstve Jan Melville. Výborná kniha, teraz vyšla o Netflixe. Uh, ako, ako je táto firma riadená tip-top knižka, ktorú by som odporúčal každému biznismenovi, každému manažerovi. Uh, potom určite veľmi dobrá knižka sú Atomové návyky, ktorá je zameraná na osobný progres, na budovanie návykov. Veľmi dobrá knižka, veľmi dobrá knižka z takého hľadiska nejakého mm, rozhľadu, manažovania osobného rozvoja je chytšej, lépe, rýchlej od Charlesa Duhiga, Takisto veľma, veľmi dobrá kniha. Takže toto sú také veci, ktoré akoby na prvú dobrú dávam, ktoré fakt mi zostali, uh, zostali v hlave, ale ja teda čítam hodne veľa, hodne intenzívne a to, čo som prečítal už sú mŕte. Uh, potom takisto určite všetky knižky od, uh, o Ilonovi Maskovi, Jeffovi Bezosovi, Richardovi Bransonovi. Proste ta knižnica je naozaj veľmi, veľmi rozsiahla.